Takže ahoj všetci, ja vás vítam u tohto videjka a v dnešnom videjku vám ukážem takúto nádhernú šišku. Vlastne v dnešnom videjku si teda dobre ticho teraz preštívať, to už nepotrebujem. Vyrobíme si takúto peknú šišku pre pečopov. Toto zo spodu nevyzerá moc pekne, ale z vrchu si myslím, sa mi páči celkom. A môže byť teda ozdobená nie len takýmito lípbotkami, môže byť ozdobená aj skutočnými takýmito ozdobkami, alebo proste len drobnými korálkami, to je už na vás. Teraz ideme na to, čo budeme potrebovať. Plastelínu, nejakú gorálku. Teraz pozor, toto je dôležité, počúvajte prosím. Je dôležité, aby ste si je dôležité, aby ste si vlastne vybrali korálku, ktorá má sa mi teraz upchalo, vidne. Je dôležité, aby ste si vybrali teda korálku, ktorá nie je takáto maličká, ktorá nemá takýto maličký otvor. Ja potrebujem po vás, aby ste si vybrali taký vlastne, ako mám tú šišku, vidíte, tak je to tak veľké. Takže ja po vás potrebujem, aby ste si vybrali gorálku s takou veľkosťou, ako chcete tento otvor v šiške a to okolo obvod šišky. Takže nie takúto maličku, lebo to by asi bola divná šiška. Takže gorálku podľa vašej predstavy a veľkosti, najlepšie niečo takéto. Manikúrové nožničky na úpravu, akékoľvek ozdoby, buď malé gorálky, trblietky alebo obyčajné dúhové guliť alebo dúhové, no neviem teraz presne ako sa to volá, mini konfety. Dúhové mini konfety. To sú teda normálne, to sa dáva aj na tortu. Takže takéto. Hej, ozdoby. Ale tie samozrejme nemusíte mať, pokiaľ nechcete svoju šišku zdobiť. Farebné laky na nechty. Akej farby chcete. Priesvitný lak na nechty. A teda tá viacu pištoľ, ktorá je dosť dôležitá, lebo vlastne tvorí základ šišky, z ktorej je vytvorená, bez nej by to bola len kôpka laku a ozdobiek. Keď toto všetko máme, začneme tým, že si vezmeme plastelínu a korálku. Plastelínu si trošku popretláčame, lebo z toho, jak stála, mohla trochu stvrdnúť. A potom si ju troška viac zagulatíme, nemusí to byť úplná gulka, ale snažte sa ju spraviť čo najrovnejšiu. Teraz toto vy nemusíte robiť, ja len vyberám zvyšky plastelíny. A vôbec vás dopredu upozorňujem, nezáleží na farbe plastelíny. Záleží potom už len na, akože tá šiška, jej farba záleží už len na lakoch. Takže vezmeme si teda korálku a budeme ju vlastne vtláčať do plastelíny a nakoniec ju vybereme. A mal by nám niečo takéto vzniknúť. Ako také zelené oko. Hej?
Keď máme vytvorenú takúto priehlbinku, prejdeme k druhej úlohe a to je, že si najprv zohrieme taviacu pištoľ. Keď máme pištoľ nahriatu, tak si vezmeme toto, ja to budem volať oko, a začneme dookola vlastne dávať lepidlo. Ale pozor, tento stred, čo sme si tu vytvorili, ten nezalejeme, iba dookola toho, ako bábovka. A celé dookola. A konečný výsledok by mal vyzerať asi nejako takto. Keď máme takúto šišku, presunieme sa na stôl. Teraz si vezmeme farbu, ako chceme. Ja si vezmem takúto modrú a touto farbou si teda takto krásne šišku celú potreme modrým lakom na nechty. A keď to mám takto natreté, ja som si to dala na druhý koniec šteca, aby sa mi to ľahšie natíralo. A keď som si to natrela, vezmem si nejaké ozdobky, ktoré by som tam chcela pripevniť. Vezmem si priesvitný lak a priesvitným lakom natrem vrch alebo miesta, kde by som chcela dať tieto ozdobky. A tu si ozdobky ponaliepam. A takto som si to pekne krásne ozdobila. A keď máme, zvyšok môžeme zjesť. Výborné. Až moc. A to je konečný výsledok. To by bolo pre dneska všetko. Ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Dávajte lajky, odbery a ahoj! Počkaj, ešte chcem byť na zábere ja s mojimi milovanými šiškami. Ako si dovolíte mňa vynechať. Táto lepšia. Tak táto. Tak obidve. Ahoj. Vypnite to už. Vypnite tú kameru. Vypnite.